dnes máme malé Vianoce v marci. Došli nám troška veci, čo sme si objednali s chlapcami z týmu. Pekne to tu rozoberáme, krabičky, siloniky, oblečenia, nejaké prúty, podberákové, mali všetko rozobrať, všetko pokopkovať, čo je či je. Za chvíľu má prísť Čaba, aby nám pomohol, lebo je toho veľa. Ideme na to. Takto to vyzerá, keď vám prídu balíky pre celý tím. Chlapcom sme to pobalili, čo má Peťovi, ostatní chlapci to prišli rozobrať. Čaba, Pišta aj Maroš. Zvyšok som si nechal ja samozrejme. A toto teraz idem odniesť kuriérovi, takže chlapci zajtra by mali mať svoje objednané veci. Zdravím všetkých z kanálu Weverfeeder Fishing, pekné sobotné ráno. Za mnou krásne jazierko Kokšov-Bakša. Slniečko dneska svieti, pekná modrá obloha. Je 6:30 ráno, ideme si s chlapcami zatrénovať. Ja som išiel na aute s Pištom, už vidím, že išiel Maroš pred chvíľočkou a Čaba neviem kde, dúfam, že nezaspal. Ideme sa rýchlo rozložiť, ideme si dať mini pretek, ideme dneska aj sieťkovať rybu na nejaké 4 hodinky. Takže krmivo máme namiešané od včera, živa nám ostala ešte z víkendu a ideme sa rozložiť. Toto bude dnes naše lovné miesto, tu sa nejak 4 zmestíme bez problémov. Ideme chytať dnes do 20 metrov, všetci rovnako a uvidíme, kto dnes bude najlepší. Myslím, že Pišta mal doniesť nejaký pohár dneska pre víťaza, ale predpokladám, že ho nechal pre istotu doma. Otoč si, že v ktorom poradí budeš. Počkaj, bo ja viem, že to máte. Však teraz si vylosuješ, že v ktorom poradí budeš losovať. 1, 2, 3, 4. Hej, 1 ľavo, 4 tam prekosí. No poď, ťahaj, Čaba, otoč jednu. 4. Štvrtý ťaháš. Pišta, čo ťahá? Druhý. Maroš. Prvý, ja tretí. Dobre, takže otočíme. Maroš bude ťahať prvý. Pišta, nepozeraj. Ja, že to sa poradie ťahalo? Hej. No, Maroš ťahaj prvý. Trojka, dobre, môžeš sa ísť baliť. Dvojka. A forehand. Nie, štvorka, dobre. Dobre, takže Čaba ide naľavo. Pišta ide vedľa neho, Maroš a idem ja. Sedem 14, za minútku začíname. Všetci ideme na 20 metrov. Máme tunely, dneska budeme tú rybu sieťkovať. Potom si odvážime to o 11:00, končíme. To nachytal najviac. Pišta pre istotu nezobral ten pohár, ktorý nám písal v skupine, že ho zoberie. Je tam v taške dokonca. Záleží to podľa toho, jak Štefan bude chytať. Keď tam pohár, keď bude mať veľa, tak pohár vyťahne. Keď sa bude bať, že má málo, určite ho schová a nedá nám ho. Ale prvýkrát nie je na forhonte na kraji, je v strede, aspoň má výhovorku. Vyzerá to tak, že Maroš chytil prvého malého kaprika. Zatiaľ ťaháme pleskačiky, plotičky. Je to troška pomalšie, ale postupne podľa mňa, keď vyjde viacej, ešte slniečko sa posunie tá hodina, tak tie rybky začnú brať ešte viac. Vymodlil som si záber od kapra, bonusovka. Poď ešte, poď môj, nadýchni sa. To je ono. A už som vo vedení. A už je to tam. A už je to ono. Počkaj. Ó, krásny. Koľko mal centimetrov máte? Samozrejme, že bonusovku chytil aj Štefan, tako obdobne. Pekný malý kaprík, troška ho vycvičil, Pišta hneď to klipoval.
gumičky, toto on vie rýchlo odklipovať. No daj si Pišta do tunela. Takže po prvom kole vedie Pišta s 2 kaprami, 5600. 5600, 5,5 kg. 5600, Maroš má 5300. Ja mám 5,5 kg, Čabi má 2,5 kg. Lenže mne sa neráta ten kapor, keďže mi pri natáčaní spadol do vody. Chlapci mi ho neuznali. Maroš má jedného karasa väčšieho, Pišta 2 kaprov, takže chvála Bohu na tej malej rybe som ich dobehol, lebo vyzerá to tak, že tú malú rybu ťahám najrýchlejšie a najviac, ale bohužiaľ tá bonusovka by mi pomohla tak 1,5 kg minimálne do plusu. Nevadí, ideme ďalšie 2 hodinky, uvidíme, čo sa zmení za ďalšie 2 hodiny. Začali sme druhú 2-hodinovku, podarilo sa mi chytiť malého kaprika a najväčší pláčko Štefan. Už sa hneva, lebo mu dávame, ale my to robíme preto, Pišta, aby si bol lepší, aby ťa to motivovalo. A čo vám poviem? To asi tak môže ťahať kapra. To. Pišta ťahá 3. kapra. Snažíme sa ťahať malé ryby a on ťahá kapre. Pustila ju. Čo ti jebe? Štefan, čo sa stalo, Štefan? Ťahal som malého pleskača. 1 hour later. A počas dolávania šťuka chytila pleskača, tu vidno, jak je kusnutý. Až ku brehu som priťahol šťuku na zdolávanú rybku, bolo to krásne. Volaj žene Pišta, nech chystá pekáč. Chceš ho? Tak si ho zberem. Ako mieru má. Takže už sme dochytali, som doma, všetko som to vyložil do garáže. Zachytali sme následne, Čaba nachytal najmenej aj v prvom aj v druhom kole. Bol tam naľavo na tej A1, vravil, že mu tam veľmi tá ryba nešla, mal málo záberov. Aj ten malý počet záberov premenil len polovicu na rybu. Maroš skončil 3. Nachytal myslím, že nejakých 1,5 kg menej ako my s Pištom. Ja som skončil 2. Od toho kapra, ktorý mi skočil do vody z rúk, keď som sa chcel s ním odfotiť a nestihli sme ho ešte predtým odvážiť, takže mi ho nezarátali chlapci. Škoda. No ale Pišta vyhral teda o to kilo. Surboval toho jedného kapra. No on ich mal 4 dneska. Tá biela ryba mu vôbec nešla. Teda nešla mu tak ako mne s Marošom. Takže na tej bielej rybe to bolo super, keď sme odrátali kaprov, tak na tej bielej rybe som chlapcov porazil, ale hovorím, prišli tam tie bonusy, tie kapra, aj keď prišiel kapor, tak mi vyskočil z rúk do vody, škoda, chlapci sa pobavili, nevadí. Som rád, že to funguje, že to celkom ide, že to dostávam do rúk, ten štýl, no a teším sa na ďalšiu spoločnú rybačku s chlapcami, aby sme to znova vyladili, niečo natrénovali a hlavne si oddychli pri vode. Čaute, to je na dnes všetko, Everfeeder Fishing.